Pani D prostredníctvom web stránky ponúkala poskytnutie pôžičiek za super výhodných podmienok s možnosťou vybavenia ihneď. Pán G reagoval na takúto ponuku a vyplnením formulára požiadal o pôžičku v sume 3500 eur. Pani D ho následne telefonicky kontaktovala s tým, že je potrebné uhradiť poplatok za vybavenie pôžičky vo výške 10% z požadovanej sumy na bankový účet. Číslo bankového účtu mu predtým, ako mu zavolala, poslala formou SMS. Telefónne číslo pán G uviedol pri vyplňaní formulára na web stránke. Pani D v telefonáte naliehala na pána G, aby poplatok uhradil čím skôr pre urýchlenie vybavenia. Najlepšie v banke, ku ktorej spomínaný účet patrí, aby boli peniaze čo najskôr na účte a nemuseli zbytočne čakať na prevod medzi bankami. Pán G sa nechal ovplyvniť a už o necelé 2 hodiny tento poplatok vo výške 350 eur uhradil vkladom na daný účet. Po pripísaní sumy na účet pani D opätovne telefonicky kontaktovala pána G, že je potrebné na uvedený účet uhradiť ďalší manipulačný poplatok vo výške 350 eur, na základe ktorého bude vybavenie pôžičky urýchlené z 24 na 12 hodín. Pričom pán G už o necelú hodinu v pobočke banky aj tento poplatok vo výške 350 eur uhradil vkladom na daný účet. Pánovi G však žiadaná pôžička bez uvedenia dôvodu poskytnutá nebola. Neboli mu vrátené ani uhradené poplatky a pani D takto získané peniaze použila pre seba, čím pánovi G spôsobila škodu vo výške 700 eur. Pani D na škodu majetku pána G seba obohatila tým, že ho uviedla do omylu a spôsobila mu tak malú škodu na jeho majetku. Trestný zákon jej ukladá za tento skutok podvodu odňatie slobody až na 2 roky. Pani D sa ku skutku priznala, využila možnosť dohody o vine a treste uzavretú medzi ňou a prokurátorom. Túto dohodu súd schválil a poslal ju tak na výkon trestu odňatia slobody s minimálnym stupňom stráženia v trvaní 5 mesiacov. Zároveň jej uložil povinnosť uhradiť poškodenému škodu vo výške 700 eur.